Saxofón ľudia, vitajte pri ďalšom parte našeho let's playa na hru Metro 2033. Pokračujeme tam, kde sme skončili, ideme v tomto vozíku. Vlastne skončili sme úplne tu, ale nastúpili sme tu a tu pokračujeme. Aha, teraz neviem, či som sa vyhodil schválom, alebo nechtiac. Dúfam, že to bolo schválom. Boli tam za nami týpci. Takže my ich skúsime zlikvidovať najprv. Ale dúfam, že je toto tlmič, čo tu mám. Lebo ak nie, tak bude problém. Ak nie, to už ako vyriešime. Prebieme si našu brokádu. 2, 3, 4 a 6. Dobre, troška som zle počítal. 5 som vynechal, ale... OK. Dobre, nikto si nič nevšimol. Dúfam. Takže my si ich vybereme, lebo určite by nás otravovali neskôr. Čo to máš? To čo mám ja. Len troška lepšie. Takže si to vezmeme, ešte to dobijeme. To je asi predĺžená hlaveň, čo znamená na stredné vzdialenosti, nie na krátke, ale menší damage, čo mi až tak nevadí. A toto máš úplne rovnaké až na to, že ja tu mám tento sexy zameriavač. Dobre, vyzerá, že tu už nikto iný nebude. Tu nám máme ešte skrinku, ktorú môžeme vybrať. Night vision. No, čím to zapneme? Encom. Krása. Ale to mi bude dosť ťahať oči, tak ja radšej zostanem pri klasickom svetle. Myslím, že môžeme trocha pobehnúť, nikto nás nebude počuť, hádam. Tamto svetlo vypneme, ja stlačím Ičko, Y, čo znamená, že zostaneme prikrčení. To otvorí už, faka. Už o mne veria. Kebyže sa nám ukazuje, že sme ich zabili, kebyže to hneď vieme, ale... Takto neviem, či som ich zabil vôbec. Takže hneď taká menšia akcia, hneď na začiatok. Ja som troška... Nie som ani unavený, ale... Troška taký ešte... No proste po dlhej dobe natáčam video, hej. Dobre. Hoci len práve kričal, že začína seriál, ak som spoznal vašu matku. Títo aj začali horieť. Oni tam mali nejaké... Dobre, krása. No, tak ty si toho veľa nespravil. Ďalší, prosím. Na všetkých sa nájde čas. Kľud, chlapci. Aj na teba. Aj ty si začal horieť. Aha, ja už viem, prečo začal horieť. Kurník šopa. Lebo ja tam mám tú muníciu zlú. Ja, že čo to majú, že som im dodal, čo vždy trafil, ale potom mi doplo. Že to by im tak ľahko nešlo. Myslím, že už sa môžeme postaviť a už... Používať len CTRL po prípade. To bola heda, to bola krásna heda. Neviem ešte odkiaľ po mne strieľajú, no... Tak či takto čo skoro zistíme. Keď si prídu povedať, že už nás to nebaví s ním. Ešte tu mak jedného vidím, takže to dáme... Začali po mne vtedy strieľať? Aha, vrát, no super. Heda? Bez hedy. Heda. A ty sa tu odkiaľ vzal? Ty si toho veľa nevydržal. Ďalší, prosím. Aha, tu si už prišiel. Ľudia, na každého dojde rád. Akože ich je tu fest veľa. Dobre. Ešte nejaká munícia. Neviem. Dobre. Povedal som dobre. Dobre. Som povedal, som to prehl... už som sa zlako, že spadneme tam dole. Dobre, kúkneme sa tu a... Nice, munícia, lekárničky mám plné, už viem, že... Komu spadne... Are you fucking kidding me, však? Ja chcem svoje obyčajné náboje, tam tie potrebujem na...
Vylepšovanie si nábojov. Už môžeme zapnúť svetlo, lebo už o nás až tak vedia. Väčšina aspoň. Samozrejme som nejakých minul, nevybral som všetkých, ale to nám ani tak nevadí. Aspoň mne nie, neviem ako vám. Napíšte do komentov. Och, bože, po takej dlhej dobe konečne natáčam. Neviem, ani som nevedel, ako mi to veľmi chýba. Nemal som poslednú dobu čas ani náladu, dosť sa toho zmenilo v mojom živote. Ale ťažko povedať, či k lepšiemu, či k horšiemu. Skôr by som povedal, že... A ty to spia... Spach to si naši... Aha, tu niekto je. Oho, to jak si tu vyliezol, Artiom? Ja ich ušetrím trápenia. Takže ja som späť, ja sa ospravedlňujem. Ja ako som musel ísť na ten Skype, tak sa mi vyplo nahrávanie. Ale ja som aj dačo kecal, ale... Vyzerá to tak, že to tam nebude, dám tam, skúsim to nejako upraviť, dám tam taký strih. A neviem, či sa nám toto podarí preskočiť, inak sme raz hynuli. Tam dole som to zle preskočil, ale... Kurník šopa, zhynuli sme už dvakrát, ale vy vidíte iba to prvé zhynutie. A tam vyzerá, že bola aj pasca, alebo čo. Takže tunak už po nás budú strieľať, hej, vyzerá to tak. Čo, což je dobre viedeť. Takže tunak budem strieľať do nich ja. Oh, shit, ťažký gulomet tam majú, ťažký gulomet. Aby som im to svetlo najradšej vypol, lebo mi tam vadí, ako mi svietia do očí. Takže ja tam hovno vidím, akože ak si vy myslíte, že tam nič nevidíte, tak ja tam vidím ešte o moc menšiu srandu ako vy. A toto je ťažko odeniec, vyzerá. Alebo nie. Postaví sa ešte, nepostaví. Takže toto asi nepreskočím. Dalo by sa... pochybujem. O. Á, dá sa to preskočiť, paráda. Myslel som si to. A dúfam, že sa mi tam podarí nejako strihnúť, ako som nenatáčal. Možno tam nechá... Kurník šopa. To, čo bol za zvuk. Bojím sa toho zvuku. Či to je iba sprcha? Alebo čo to bolo? Netuším. Ja dúfam, že sa mi to tam podarí nejako strihnúť, alebo dá čo s tým spraviť, lebo... sa naštvem, ak nie. Strieľajú po mne. A už viem aj odkiaľ. A ešte jedna. Aj ty dostaneš, neboj sa. Neboj sa. Na všetkých sa dostane, bože, už som vám to predtým hovoril. Akože tá predná línia stojí za veľké hovno, by som povedal. Toto som nechcel, lebo oni pôjdu odtiaľ. Ale neviem, čo tu presne ide, neorientujem sa momentálne v tom príbehu najlepšie, ale nejako sa mi to podarí. To čo bolo? Ty koľko toho vydržíš, chlape? Ty si nejaký odolný chlapík. Takých odolných by mali mať tej prednej línii, a nie že... Seriously. Počkaj. Toto už vyzerá ako pravý ťažký odenec. Ten už tiež ďalšie vydrží. Tak toto bolo vlastne niečo podobné. Á, už sa prestal kmitať ako prasto. Je niekto aj za mnou? Ale už sa mi to zdá. Bože, toľko ťažkých gulometov a ja si ani jeden nemôžem ako... Oprava. Ja si ich môžem vyskúšať, ale mi to predplatné. Tak. By som to skôr nazval. Moju momentálnu situáciu. Inak neviem, čo som vravil ešte predtým, keď sa mi vyplo to nahrávanie, ale asi len to, že natáčať s webkou budem iba tie hororovky. Do tohto by sme strieľať asi nemali ani jeden z nás, chlapci. Ak si tu ešte dákli, ale ja počujem v kuse nejaké hlasy. Takže tipujem, že tu ešte nie som stále sám. Musím krásne, môžem nič vypnúť, dobijeme si baterku. Doplníme šťavu a ideme ďalej. Ó, skriptík. Aha, tunak si môžeme spraviť takú cestu na stealth prístup. Ja vypnem na chvíľku žiarovku, ja dúfam, že sa na mňa nenahneváte.
Dobre. Aha, ty si ma chcel ovaliť, hej. Hranča. Aha. To si chcem prečítať, aký je ten... Dobre, tak si to nejdem čítať. Prepáčte. Neviem, či nemám vypnuté titulky, alebo čo sa mi podrobilo. A mám ich zapnuté, tak asi len... Tento... Si nemyslí, že je vhodné. Stávaj, kápo. Dobre, vindi už tej celý OMG. A ma porazí, dokým ty vindieš. No ak si poberte veci, chlapci, aby som si aj niečo zobral, ale... Inak... Čím sa hádže... Ja môžem strieľať, ale... C-čkom. Dobre vedieť. No, pardon, odgrglo sa mi trocha, som prasco. A ideme tu dole. Dobre vedieť. Artём si bol taký šikovný. Rád by som si s niekým vymenil masku, ale vyzerá, že... Títo už o svoje masky prišli dosť dávno. Hú, som sa zlakal, že to je plný tunel tých mŕtvol tam vzadu, ale... To bola len zasypaná zemina. Dobre, tak asi toľko k tomu. Prídete tu za mnou, neprídete? Takže... Toto vyzerá byť slepá ulička, alebo ešte prídu za mnou. Dobre, bola to asi slepá ulička. Pardon, pardon, tak ja som vás iba zachránil, hej? Akože a teraz nič, hej? Akože... Žiadna odmena, že by ste mi odomkli dvere. Troška máš tu je tá maska, ako je celá popraskaná. Bože. Aha. Dobre vedieť. O, to bola drezina. No, dobre, zadu už nikto nie je. Všetko? Nastúpiť si tu nemôžem. A ďalší save. Dneska si všimám tie savey voľa ako často. Dobre, mal som sa trocha schopiť, lebo som troška nejaký unavený príde. Ja nie som unavený, mám chuť niečo natočiť, ale proste asi, proste som taký človek, taký flegma. Taký flegmož, akože všetko v pohode, nič mi nevadí. Ale nie, ja taký vôbec nie som. Akože ja som znamenie váhy a tam píšu, že sú taký flegmaticko nejaký, ale... A celkom to aj na mňa sedí, lebo z jednej strany aj hej, ale z druhej strany aj nie. A myslím, že k tomuto by som skôr povedal, že nie, hej. Bože, som si chcel, ja nasadím do tej dreziny. Tak kde má asi... Dobre, chyba o Matrixe. Ideme asi ďalej. Zdraže v týchto tuneloch slúžili fakt čisto iba na stealth postup. Ak... Možno by som spravil jednu takú časť, že celú časť by som sa snažil chodiť stealth, ale nič nesľubujem. Alebo by som to mohol skúsiť teraz, vypneme žiarovečku a tam vidím týpka. C-čkom, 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 nezabudnúť vrhacie nože, hádžeme C-čkom. Počkaj, čím sa to vyhýňame? QE, nie? Nie, tak sa nevyhýňame. Že by som mohol už odtiaľ to trafil? Ó. Áno, dobrý, Majdo, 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 dobrý. Stolt kill, to si vážte. Ó, to čo má za zbraň. Ja, to je ten obyčajný bastard, ja zostanem pri tomto, toto som si obľúbil, akože to sme už videli na začiatku hry dosť. Ďalší kill, ďalší kill. To mne dá čo hovoríte? Tebe, že teba by som priškrtiť skúsil, alebo čo? Čo? Nič? Dobre. O. Zasneme rýchlo. Nechali sme dačo svietiť, nevyzerá. O, to je ťažko odeniec. Dobre, asi toľko k stealth postupu. Ale tak niečo sa mi podarilo, musím... O, aký kotul spravil sexy. Ešte žije. No, tak ten kotul ti moc nepomohol. Akože vy vychádzate všetci na smrť, ste z toho vedomí. Ale už fakt potrebujem tú masku vymeniť. Mne už aj praskne za chvíľku ten display. Bože, to je moje pokusy o hlavu majdu.
ma poraziť z toho, ale mohli by ste akože, keď kúkam, že máme... Dúfam, že nemám vymenenú tamtú muníciu. Dobre, mal som ju asi chvíľu. Keď mi to tam ukázalo hore. Bože, to rádio má štve, dúfam, že bude copyright na takú pesničku. Nie je to, dúfam, nejaká nacistická. O, ja som vedel, že ten kľúčik na niečo potrebujeme. 150! No akože, toto sa oplatilo riadne. Tie kľúčky sa tu oplatia, myslím, že to je nové, lebo... Počul som tu hlasy, čiže niekde ma tu už zháňajú, ale ja by som rád po niekom zdedil jeho masku. Akože ja sa týmto svetlom dosť prezradím, aj mi to uprdele. Zas flagmoš prístup. Nikto z vás akože maska nič? Nič také podobné, že Majdo na masku? Žiadne také, že Majdo Vajdo? Oh, kľúčik, ďalší kľúčik, easy. To asi je... Hoci kde nájdeme kľúčik, potom môžeme nájsť trezor a tam je proste nejaká už tá odmena, vyzerá to byť tak, že ono je vlastne jedno, či my nájdeme kľúčik, že nám je úplne jedno, aký máme ten kľúčik, ale proste skúsime hlavu, len ja ju nevidím. Trafil som? Asi hej, á, tak možno hej, ale on bol obrnený, á, toto bola istá heda. To si môžeme aj priblížiť a ešte... Dobre, nič, tam už... Počka, to mal túto zbraň? To mal túto zbraň, ukáž mi ju. Optická táto. No, ja neviem, či by sa mi s tým dobre hralo. Akože ten zásobník sa mi páči tam... Ja, skúsime, ukážeme si všetko. Toto je vlastne tá moja, čo som mal predtým. Skúsime aj s touto, lebo táto má ešte nejaký zásobník vylepšený, ale... Viac neviem. No akože ešte toto... optická mechanika, hej, ale... Neviem, na to nikdy nejako nelákalo. Kebyže to má ešte tlmič, tak možno hej, lebo proste iba buš a človek príde, hej. Ani ten laser mi tam moc nepasuje. Ale fakt, ja už potrebujem tú masku, ty kokos, chlapci. O, to je čo? To je tá broka, však? Hej, a to je vlastne to isté, čo už máme, takže to nemusíme vymieňať. Dobre. Lebo chcel by som vám ukázať väčšinu zbraní, ak nie aj všetky. Zatiaľ myslím, že sme mali všetko. Možno začo nie. Á, poznámka. No, vyzerá, že tu má iba jedna v prvej linii. That sounds good. No, ja som sa pozrel, koľko už hráme hru, aby som približne videl, koľko natáčame, lebo asi vždycky zabudnem zapnuté stopky. Ďalšia zamknutá. Že by som ti to uľahčoval. Á, nie, ty si už mŕtvý, takže uľahčovať nič nebudeme. Ja som taký dobrý človek, taký dobromyselný. Tu máme ísť, to je jasné, ale no, s tou maskou asi nič nedoriešime. Dám si tu moju pištolku. Ktorou by som teraz skúsil troška postrieľať si. Tá broka sa skôr oplatí na také tie príšery, ako tých mutantov, noso ľudí a také veci. Ale na takýchto enemákov obyčajných, ako sú ľudia, myslím, že mi úplne stačí. Ooo. Akože super si ma zhodila, teraz čo. No, teraz mi pridrbal, klasika. Proste toto je denná rutina metre. Nie, meste, ale metre. Bitva na kolejích. Když sem se probral, stratil sem veškerou nadeji, nacističci zajaci se používali na nucené práce, nebo jako terče pro šivičnou střelbu. Ja myslím, že pre tento part by aj stačilo. Ak som rával, tie party budú kratšie, neviem koľko už natáčam, ale ak je to cez tých 20 minút, tak mne to úplne stačí, lebo rýchlo to vyrenderujem, rýchlo to uploadnem. Ako rýchlo vyrenderujem aj uploadnem ten 30 minútový part, ale... To je myslím, že jedno, aj tak tieto závery, vždycky každý robí dlhý a ja mám tiež toho nervy, keď kam to video a ja to robím tiež, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak sa vám video nepáčilo, tak dislike, nie, to nechcem hodiť, ak sa vám video nepáčilo, tak nechcem hodiť na srdce, lebo to bol copyright, ale niečo si vymyslím, proste nedávajte mi dislike, hej, ďakujem. A ak si nechcete nechať už ďalšie videa mojej tvorby, ako je Metro, Cryo, Fear a iné, ktoré mám v pláne, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a